Dámy a páni, milý chat. Daj najhlubší hlas, čo dokážeš. A nazdar, Tomás. Ahoj, Patrik. Prídeme po teba niekde? Môžete, som tu v nejakej usmradlanej štvrti hnusnej pri nejakom obchode. Jo! Bude mi tá postava chybieť? Mŕte ste sa smotali na príbeh, že? Vieme to, ako teraz došiel do mesta, že si ho niekto odjebať. Nič, to tam rýchlo zaerpím, nejaké one tabletky a ideme. Wait a minute! Dobre, te... Nič, to tam rýchlo zaerpím, nejaké one tabletky a ideme. Tam máte prechod, kurva. A nepičuj, vole! S kým sa vyprávaš, prosím ťa? Nemám času sa vám vyprávať. Na koho si flusu? Poďte do auta. Na koho si flusu? Čo si povedal ty koko jeden? Na koho si flusu? Máme nejaký problém? Hovorím, že nemám času s tebou vyprávať. Jo. Chápeš? Chceš aj ty dostať? More, dobre, kľúč. Sa otoč a zmizni. Vypadni. Tak toto má byť, chat. Tak toto má byť. No myslím, že môžeme ísť na to, chlapci. Jo. Chlapci a dievča. To vyzerá dobré. Plesne si to do kufru, ej. Koľko stojí nejaké auto? Kľudne aj takáto nejaká stará pičovina. 5000 stojí práve. Nejaká masl... Však a není, čo? Akože v hľadeve toto krásne auto, ej. No, podľa mňa to najprvé auto, je to úplne pôjde. Tak, dobre, nebudem sa s tebou hľadať. No, pozri sa. Aha. No, už bude raz krásne, bude raz nádhera. Tak počuj, Patrik, Cassidy, vy pôjdete so mnou, poďme zohľať nejaké auto. Hlavne nekúpme žiadny mamamobil, prosím vás, normálne auto, ktoré nejako vyzerá. Akože hento auto za 5 není zlé. Koľko stojí nejaké auto? Kľudne aj no, takáto nejaká stará pičovina. 5000 stojí práve. Cítim sa jak... Neviem prečo, ale strašne mi to pripomína GTA 4, tento gang. Pičo, zastav. Čo to kurva? To sú naši. Ty kokos. Tebe jebe. Vyjsť tu von. No Cerus, ne? Vyjsť tu von, či hovorím. Počkaj, musím sa odpýtať. No? Jebe ťa, už som si myslel, že to sú henty, čo ono... Kam to chceš? Do pleca? Do pleca alebo do ucha? Takéto príbrané to má. Do pleca alebo do uška, čo? Na ako si pribral? Nazdar, ja ti dám pribrať, koko. Dobre, ideme do toho oného, jak sa to volá, do tej... Do tej, hej, auto. Áno. Teda, poď sem. Fajne porobíme, dobre. Ide tak. Potvodím sa, hurá. Dobre, pešačik, čo od koho ty chceš porábať? Ja vás môžem, chlapci, na budúce, keď sa budete vyprávať, tak si skúste šepkať do uška, hej, ananásik. Nebudeš ma porábať, lebo dojdem a ti to tu celé vypalím, ty kokoľko. Koho za mnou, ty kokoľko? Za nami nie je nikto, ale malý 10-ročný chlapec, čo ho chceš o bicykel porábať? No dobre, už zaplatíš to. Dobre, Mojko, tak, teraz si vysvetlíme jednu vec. Ja ti zaplatím tú faktúrku. Nebudeš nás fotiť, hej? Nebudeš nás fotiť. Tu máš faktúrku, bež mi to tam nahodiť. Čekej. No vymaš to okamžite. Počúvaj mi, ak tu nechceš kokot frčať na zemi. Odnejšek, dožeraj. Počúvaj, ananasik, ty máš robotu, ne? Náhodou, tak šupi to. Robota sa môže skončiť. No, dobre, tak ešte raz vám to vysvetlím, chalani. Ty nás nebudeš fotiť. Nebudete sa dohadovať o nejakej špekulácii, že nás budete porábať, alebo čo? Dobre, počuji, tebe som zaplatil, tak mi choď urobiť to auto laskavo, hej? Ešek, čo si jak biznis? Biznis ti dám biznis, tu som ti zaplatil, choď mi to tam nastrikať rýchlo, šupi to. To je auto. To je proste extrémne naložené auto. Akože, vládeme toto krásne auto, hej? Hej, nemá to. Nazdar. Nahoď, probáček. Chceš drobáček, bráško? Chceš drobáček? Odoď sa mi chrbtom. Odoď sa mi chrbtom. Odoď sa chrbtom. Odoď sa chrbtom. Nebudu sa dáčať. Tak poď bokem. Nejdem bokem, hovorím ti, že ty chceš drobáček, ja ti hovorím, že odoď sa chrbtom. Nebudu sa dáčať. No tak pakuj sa do piče a neotravuj tu, čau. Čau. Pozri sa, povedal ti to slušne, až možno zísť preč. A čo mi udeláš inak? Na verejnosti. Čo ti urobím na verejnosti? Myslíš, že smiešneme ísť s policajtom? Čo sa uvaj? Chceš volať policajtičku? Pomoď sa sa pomoval, chlapci! Čo sú všetci? Železné gule normálne.
Tak ale snad tam nepôjdem sám, ne kurva? No nepôjdeš. Ja som pripravená. No alebo nesme pripravení. Dobre, čiže dám si pauzu. No ale neviem, či pôjde ešte community teraz. Shit. Vyzerá to, že nejde. Prečo už nerpíš na core? Lebo proste tam už nehrávajú moc ľudia. Zmenilo sa to tam na závodné RP. Všetci tam závodia na autách a to ma moc nebaví, vieš. Ale tieto DDoSy, zrovna keď sme mali tak dobre rozbehnuté to RPčko, čo... Non-whitelist? Nie, zase... Au, prestaň! Prečo také veci robíš, chuligán? Nechaj ma. Čo si? Prečo si? Skurvene za mňa agresívny! Choďte preč odo mňa, dobodám vás všetky, nehajte ma. Aká pekná limuzínka. To je pre mňa? Tak, pekné doradu, chlapci. Presne tak. Pekné dorady, tuto slečné dajte každý po tisícke, pošleme to do, deťom do Afriky na jedlo. Šup, prispievajte. Čongis, bráško, serus. Tak, kúpil som si telefon, Čong. Čo ty veci? Nič? Ty potkan priebaný, Čong. To máš za to, ty hajzel. Priebaný kokotko. Daj penáze. Uni, čo tu máš, Čongec? Má tu trezor? Jeblý trezor. Dá sa. Máme to tu. Dobre, musíme to udržať. Dočkajte, nebehajte tak splašenci. Musíme sa odtiaľto nejako dostať. Nie! Jau! Jau! Nero! Disconnected by server CK. OK. Nice. Super chat. Pohodičke, dobrý roleplay. Díky moc, že ste tu všetci boli. Pochodite si pozrieť na naše video, ak ste ho ešte nevideli. A vidíme sa na ďalšom streame. Ahojte.